Tak mňa si potešilo, keďže som vegetariánka. Bolo to veľmi veselé a živé. Chutilo to fádne, bolo to bez soli. Tak toto je moje hlavné jedlo, bata do kaluže. My sme čakali takú školskú jedale, že Pablo? Začal to teda tak trošku vyzerá. Šampióny, hrášok, cibula. Konzervy, že ten hrášok, aj šampióny, no. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.